Keď chcete mať kľudný spánok, môžete urobiť jeden rituál, ktorý vám bude trvať maximálne tak 1 minútu. Je dobre to robiť pravidelne, väčšinou pred spaním, alebo aj ráno, alebo kedykoľvek aj v priebehu dňa, keď sa vám zachce. Keďže archaniel Michael v duchovnom svete patrí medzi veľkého ochrancu a bojovníka proti negatívnej energii, tak ho môžeme poprosiť a požiadať o svetelnú energetickú ochranu. Ako na to? Takže 3-krát ho požiadame a teda poprosíme asi takto. Archaniel Michael, prosím ťa a žiadam, prosím a žiadam, prosím a žiadam. Vyčisti moju bytosť od negatívnych myšlienok, energií, emócií, entít a blokov, ktoré už neslúžia môjmu najvyššiemu dobru. To urobíme 3-krát. Zhlboka sa nadýchneme nosom a vydýchneme 3-krát ústami. Je veľmi dôležité vydýchnuť ústami a pri výdychu si predstavovať vaňu plnú špinavej vody, ktorú vypúšťate odtokom von. Tým pádom z vášho tela a z vašej bytosti vychádza všetko, čo vám nepatrí. Potom sa 3-krát poďakujeme. Ďakujem ti, archaniel Michael, za tvoju očistu mojej bytosti od negativity. 3-krát, áno. A potom znova 3-krát poprosíme a požiadame asi takto. Archaniel Michael, prosím ťa a žiadam. Prosím ťa a žiadam. Naplň moju bytosť svojou ochrannou svetelnou energiou a rozprestri nad mojou bytosťou svoj ochranný svetelný plášť. Zhlboka sa nadýchneme a keď sa nadýchujeme, predstavujeme si, že stojíme pod vodopádom svetla a to svetlo nám dopadá na hlavu a naplňuje celé naše telo a našu bytosť. 3-krát sa takto nadýchneme nosom a vydýchneme tiež nosom. Naplňujeme sa svetlom. Môžete to svetlo aj cítiť, keď sa naladíte na tú frekvenciu svetelnú. Môžete a nemusíte. Môžete ju cítiť a nemusíte, ale keď ju nebudete cítiť, to neznamená, že to nefunguje. Urobíme to 3-krát a potom sa samozrejme poďakujeme. Ďakujem ti, archaniel Michael, ďakujem za tvoju svetelnú energetickú ochranu a za tvoj ochranný svetelný plášť. Nemusíte mi veriť, či to funguje alebo nie, ale môžete to vyskúšať. Nikomu tým neubližíte, nikomu tým neuškodíte, ale čo sa môže stať, tak minimálne budete dobre spať a budete sa cítiť chránení a v bezpečí. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ahojte!